Dnes mám súkromné zákazky na ušitie nejakých Devolt tričiek, od rána makám a dúfam, že ma už nikto nebude vyrušovať, lebo nemám čas ani kedy kávu vypiť a zapaliť si cigu. No a už je tu prvý, čo ma ide dneska otravovať, ja som to vedel. Nazdar, Devolt Zinger. Nazdar, a ty si čo za čo ma dneska chceš? Potrebujem od teba dobré nové tričko. Dobré nové tričko. Ja akurát dneska šiem Devolty trička nové a čo robíš, aby som vedel, aké tričko chceš? Ešte som turistický značkár, takže v lete, keď je teplo, som celý deň v horách, značím turistické trasy a proste nechcem smrdieť, nechcem, aby mi bolo zima, teplo. No, Stop, ja mám pre teba úplne nové tričko, pozri sa, takéto liocelové z Devoltu, je tam 30% liocel, 70% merino vlna, tým, že je to takto spojené, tak je to úplne úžasné na leto, nebudeš sa v tom pariť, bude ti akurát, môžeš to nosiť aj v 30 stupňoch, nebudeš smrdieť, rýchlo to schne, hneď si ho choď vyskúšať. No čo ty na to? No aký si ty fešačík v tričečku, počkajte si ťa nejako tak, že lepšie pomerám a musím ti to skrátiť, zúžiť, aby som spravil nejaké XXS na teba. Ale cítiš sa dobre? Super, nátroš príjemný, otestujeme. Dobre, môžeš ísť na to. Nazdar. Čau. Ty kokos, jak som sa ťa zlakol. Jaký veľký. Nazdar, ty si chatar z Vyhorlatu však? Nazdar, tak je. Čo ma tu otravuješ dneska tiež? Ale od rána sa potím za výčapom, potrebujem nejaké dobré tričko. Počúvaj sem, práve šijem Devolt Breeze, to je 150 gramáž merino. Najkvalitnejšie merino na trhu. Hej, pochádza z Austrálie, Nového Zélandu. Toto bude pre teba totálne vhodné. Pekne si ho na seba obleč a pozerám sa, ako ti pasuje. Hneď ho vyskúšam, potom mi ho predĺžiš. Konečne chvíľočka na kávu. Už si tu? No čo teda? Dávaj pozor. Neboj sa, vlna nehorí, tá je nehorláva, to vydrží. No, tak tomu sa bude čapovať jedna radosť. Tak nech pivo tečie potokom na Vyhorlate. Čau Zinger, nemám čas, začína nám bežecká sezóna, potrebujem rýchlo poradiť s tričkom. Ty beháš cez Žilinu? Áno. Aké tričko? Chceš odo mňa tričko? Dneska všetci chcú trička. Presne tak. Páči sa, takéto pekné tričko, to ti pôjde k pleti. A spoľahlivo mi odvedie pot. Práve tento mešový materiál na chrbte a pod pazuchami ti bude odvádzať pot, budeš sa v ňom cítiť úplne fresh, budeš rýchla a je tiež zo 100% merino vlny, takže nebudeš ani smrdieť. Skvelé, nemôžeme strácať čas. No. Anna, no otoč sa mi do kolečka. No ako, čo hovoríš? No, keď bude také funkčné, ako hovoríš, tak vyhrám každý pretek. Už len začať trénovať, takže nízkym skippingom tak, do porúbky, do kempu. No priatelia, teraz už vážne. V tomto dnešnom videu som vám teda predstavil 3 ľudí. Turistického značkára, horského chatára a bežkyňu, ale všetkým 3 som odporúčil jednu značku Devolt, pretože s ňou mám tú najlepšiu skúsenosť, sám ju nosím a nedám na to dopustiť. Majú rôzne zloženia, rôzne gramáže, ale o tom všetkom by vám už povedali moji kolegovia v Treklande, v Bratislave, tu v Žiline, aj v Lohovci, takže tešíme sa na vašu návštevu a určite si nechajte poradiť. Snažíme sa vám poradiť vždy najlepšie. Ja si idem konečne dopiť sľubovanú kávu a dofajčiť cigaretu. Sarveglo, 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 sarveglo.